Vítam vážených divákov. Dnes si pripravíme sviečkovicu na červenom víne. Čo k tomu potrebujeme? Hovädziu sviečkovicu, ktorú si nakrájame na približne 2,5 cm hrubé plátky. Nakoreníme soľou, čiernym korením a grilovacím korením a môžeme sa do toho pustiť. Najprv si koreniny nasypeme na krájaciu dosku. Keď sme si koreniny pripravili, obalíme v nich plátky sviečkovice. Koreniny môžeme jemne votrieť do mesa, aby sa dostali všade. Keď si meso poriadne nakoreníme, vložíme ho do panvice s horúcim olejom. Meso opekáme podľa toho, nakoľko ho chceme mať prepečené. Ak sa rozhodneme pre anglický spôsob, opekáme ho kratšie. Ale vo všeobecnosti sa jednotlivé plátky úplne prepečú za zhruba 12 minút. Kým sa mesko opeká, pripravíme si omáčku. My ideme robiť omáčku z červeného vína. Ale tú si môžete pripraviť na rôzne spôsoby podľa vlastnej chuti. Meso máme prepečené a ako prílohu použijeme zemiakové krokety. Jedlo je hotové. Želám vám k nemu dobrú chuť.